Zdravím vás, dámy a páni hráči a hráčky, a vítajte pri druhom dieli zo série na hru Super Meat Boy. Tentokrát sa tu stretávame pri Chapter 2 s názvom The Hospital. Minule sme zvládli Chapter 1 The Forest a dnes pokračujeme za Hospitalom. Tento chapter by mal byť už o mnoho ťažší ako ten predchádzajúci, už som si ho aj dopredu skúšal. Trvalo mi to cez pol hodinu, takže dúfam, že to teraz bude o mnoho rýchlejšie, nechcem zbytočne zdržiavať. A my sa do toho dám. Pokúsim sa trochu eliminovať tie zvuky z klávesnice, ktoré boli určite otravné v minulom dieli. A malo by to byť trochu lepšie tento diel. Ešte sa na tom trochu pokúsim popracovať. Inak chudiera moja klávesnica, ktorá to očividne nezvláda. Nevadí. Tak prvý level máme za sebou, my už sme v druhom. Tu sa dá ľahko získať tá bandáž, ale ako som hovoril, nebudem sa snažiť tie bandáže zbierať. Bolo by to zbytočné zdržiavanie. Ale no. A to nám robí menšie problémy. Ale možno väčšie problémy. Ale no, tak asi to vyskúšam radšej tou normálnou cestou, ako by sme to mali robiť. No aj touto je niekde, výborne. A teraz to vyzerá nádejne. Je to tam druhý level. A znova na A+. V tomto leveli máme za cieľ vyhýbať sa týmto kotúčom a ešte hore tomu nebezpečnému odpadu. A my sme to zvládli na prvý pokus, tak to je paráda. Tu je ďalšia herná mechanika. Je to vetráky, budeme často stretávať v neskorších fázach hry. Ale nie je nejaký väčší problém ich používať, tak to sa ľahko dostaneme na celý vrch mapy. Tento level sa dá ľahko, tak môžem povedať, očúrať, pretože malo by sa to prejsť celou cestou, ale dá sa to prejsť aj takto rýchlejšie. Hop, a je to hotovo. Tak, teraz to ide celkom rýchle, bez nejakých väčších problémov. Znova tu vidíme vetráky, tentokrát idú aj na dve strany, ale aj my sme to aj tak zvládli na prvý pokus. Už sme pri leveli 7. Výborne, ide nám to krásne. No, asi som to zaklíkol. No dobré, toto je paráda. Výborne. Skok, skok, skok. Tu vidíme glitchnutú pani bandážovú. Tak, teraz môžete vidieť glitch, ktorý sa stane, keď Bandage Girl vyzerá tak, ako vyzerala. Hodne divne. A dostanete sa do takéhoto glitch levelu, ktorý je divný. Ale má to byť, je to schválne tak spravené. A keď už ho raz otvoríme, tak už ho môžeme naškevovať vždy. Ako vidíte, tu naľavo na začiatku je. Tak my pokračujeme v ďalšom leveli. Tento je trochu tmavší ako ostatné, ako môžete vidieť. Je to spravené tak, aby tie levely neboli všetky jednotvárne, určite to tú hru oživí. Je tu potom trochu väčší problém zorientovať sa, ale je to celkom v pohode. Už sme to takmer mali. Ja žijem. Žijem. Ale no, tento začiatok by mal byť najlepší a aké problémy nebyť. No, strašne. Tu si počkáme na slimáka. A stop. Výborne, už sme takmer tam. A je to tam, ďalší level hotový. Už sme na leveli 9. Musíme počkať na týchto slimákov, nech sa odpracú preč. No, asi sme to trochu uponáhlili. Takže zase čakáme.
Výborne. A ďalší level za sebou znova na plus. Tentokrát level číselko 10. My vezmeme kľúč. Tento level je veľmi zaujímavý, ako využívame tie vetráky. A zvládli sme ho celkom bez problémov. Tento kľúč odomýka postupne všetky zámky. Tak to som sa trošku zadrhol. Nevadí. Tento level by mal byť jeden z najľahších, ktorým by som nemal zomierať. Tento level je dosť na rýchlosť. Musíte sa ponáhľať hlavne na ceste naspäť. Pretože odtiaľto idú kotúče. A tu iba počkáme, nech sa tá brána otvorí a sme znova pri našej milovanej Bandage Girl. A ďalšie príšery, ktoré budeme často stretávať. Ide narobí poriadny problém. Tu naľavo od tej Bandage Girl, alebo za ňou ste mohli vidieť kľúčik. A tu napravo dole môžete vidieť bandáž. Tá by sa nám otvorila po zobratí tohto kľúčika a mohli by sme si zobrať bandáž, ale tu teraz nepotrebujeme. Tu sa pomocou vetráku dostaneme ku kľúču, ten nás donesie dole a sme znova pri našej Bandage Girl. Hlava 15, je to celkom rýchlo, je to od ruky. A tu musíme čakať na týchto slimákov, to je peklo. A to je. Dobre, ja to radšej pôjdem tou normálnou trasou, pretože toto je strašné. Tak, odbehnúť ho, doľava. Tu je trochu problém toto preskočiť, ale dali sme to výborne. Trieda A+. 16. level, ďalšia herná mechanika, lasery. Tie sa postupne zapínajú a vypínajú. No ja dúfam, že to schýhnem, schýhol som to fajn. Ten laser ma nezabil, pretože sme skočili na hlavu našej Bandage Girl. Tu sa treba rýchle ponáhľať do krytu pred tým laserom. No, tak to som trochu uponáhľal. Výborne, znova sa skrik, mohol by som vyliezť z nej hore, ale ja to nebudem radšej riskovať. Na to A plus to budeme mať aj tak. Výborne. Toto je jeden z ťažších levelov, hlavne keď ho chcete získať na A plus. Normálne ani nie je veľmi ťažký, ale na A plus je veľmi. Ale je to teraz v pohode, za dobrý čas. Tak, presne. Už len 2 levely. A budeme mať náš druhý boss battle. Tentokrát naškívime nášho kamaráda Cheda, ktorý je veľmi milý, krásny, červený. Tento level sa dá zase takto potrikovať, dá sa prejsť len takto po tej ľavej stiene. Inak by ste to museli celé prechádzať. No a mne sa to teraz nedarí, takže radšej sa zabijem. Jaj, mi aký problém robí zachytiť sa na tej ľavej skine. A teraz to vyzerá nádejne. Preskočíme cez vrch a tu iba sa dostať vetrákom až na absolútny vrchol. Výborne, teraz sa to nejak zázrakom preskákať, no zázrak nepomohol. Fajn, tak sa zabijem. Nevadí, ale je to len, myslím, že 4. pokus, takže máme času ešte dosť. Myslím, že tie ostatné levely sme prešli viac rýchlejšie, než som očakával. Takže tu si môžeme dovoliť trochu sa spomaliť. Predsa len už nás čaká potom to iba boss battle. A tu by mala byť celkom malina. Znova sa necháme vyniesť vetrákom na vrch. Prskok 1, 2. A výborne, máme ďalší level hotový. Potles poprosím.
A my sa pustíme na Čeda, do nášho boss battle. Pri boss battle bude nechať tieto cinematics, pretože sú veľmi zaujímavé, veľmi zábavné. Mám rád doktora Fetusa, je to síce antagonista, ale veľmi zaujímavý a veľmi vtipný. Hlavne zmysel humoru všetkých týchto hier ako Super Meat Boy, Binding of Isaac od tých istých tvorcov je veľmi zaujímavý, veľmi sa mi páči. A náš finálny boss battle s červeným Čedom, a ktorý nás nedobil, výborne. Rýchle sa poponáhľaj zobrať ten kľúčik, on vyskočí do vrchu. Počkej na mapu, nech sa posunie a ideme hore. Teraz zobrať úspešne ten kľúč, potom ešte jeden a budeme mať level hotový, výborne. Máme ďalší kľúčik a tentokrát už sme veľmi blízko výhre. A porazeniu ďalšieho zlého červeného bossa. Tak, RIP Super Meat Boy. Boli sme blízko. Takže znova celé od znova, nevadí. Zobrať. Počkáme si radšej. Tak. To by nás určite stálo život. Tak a znova len zobrať kľúčik, ja radšej počkám. Tak. Vezmem kľúčik. Počkám. Vezmem kľúčik číslo 2. A vyhrali sme! Potlesk poprosím. Ďakujem pekne. A máme ďalší level za sebou, teraz si chutnajte tento ďalší minifilm. A ide ako sa náš Čed rozpadá, zostala z neho len takáto malá, milá gulička, červená. Mohli by vytvoriť so Super Meat Boyom pekné duo, červená kocka a červená gulička. Ale ako si to tu môže doktor Fetus dovolovať? Takto trápiť našu krásnu bandičku, jo? Chudák Čed. Ale nášmu Midwayovi je to určite jedno. A doktor Fetus, ako Mary Poppinsová, si pekne zliekne a ide dolu s dážnikom. A dostali sme tu iba my s naším malým Čedom. A možno už len sami. Výborne, máme ďalší chapter za sebou. Na budúce sa pozrieme na chapter číslovkou 3 The Salt Factory. Tento chapter by už mal byť o mnoho ťažší ako ten predchádzajúci, ale dúfam, že to aj tak zvládneme bez väčších problémov. A do pol hodinky. Ja vám ďakujem za sledovanie, za vašu pozornosť a ja vás uvidím rád u ďalšieho videa. Čaute.